Ak mám hovoriť za mesto, tak myslím si, že voľba spolupracovať s spoločnosťou Naturpark bola veľmi dobrým riešením a aj dokonca aj veľmi perspektívnym, aj vzhľadom na to, že to nie je len o spolupráci, ale aj o dobrých vzťahoch, ktoré sa premietajú do vynikajúcich výsledkov a tie môžeme konštatovať už po niekoľkých rokoch vzájomnej spolupráce. Myslím tým hlavne prácu na odpadovom hospodárstve v oblasti zložkovania odpadov, jednotlivé separácie a z toho plynúcich aj výhod pre samosprávu ako takú. Myslím, že v tejto problematike sme pokročili komplexne, pretože našim zámerom bolo v rámci politiky odpadového hospodárstva zamerať sa na širokú škálu aktivít, okrem edukačných, kde spolupracujeme so ZV Naturpark priamo cieľene so žiakmi základných škôl, dokonca aj predškolských zariadení, až po samotnú separáciu zložiek v rámci zberného dvora a následné upotrebenie, čo je tiež predmetom spolupráce s OZV Naturpark. A koniec koncov sme aktívni aj v oblasti spracovania zeleného a potravinového odpadu, ktorý tvorí celkový komplex zložkovania odpadov a to sa prejavilo aj vo vynikajúcich výsledkoch, kde sme ponížili tvorbu zmiešaného odpadu, čiže toho typického TKO z nejakých 8 až 9 tisíc na súčasných 5 000 tón, čo sa prejavilo už samozrejme aj v konečnej cene pre občana mesta. Ďakujeme za spoluprácu.